Kubo, domácí výhra 1-0 bohužel znamená, že jsme neprošli do playoff Ligy mistrů. Tak jak moc to bolí, protože Slavia byla v utkání určitě lepším týmem, v prvním poločase skórovala, byly tam další závary. Boli to veľmi, keďže verili sme si aj po tom výsledkovo nevydarnom prvom zápase, že doma na spoženú diváci a proste všetko nám hralo do kary, dali sme gol v prvom polčase, Ferenc Vároš len bránil a verili sme, že ešte nejaký gol pridáme a budeme my tí šťastnejší, bohužiaľ. Vyhrali v tomto dve zápase 2-1 a dali viac gólov ako my, takže postupujú oni a dopadlo to tak, ako to dopadlo. No. A co si myslíš, že rozhodlo? Přece jenom těch náznaků nebo těch předfinálových situací tam bylo opravdu hodně. V závěru byl tlak drtivý, který ještě umocnil vyloučení Eldara Čiviče. Asi ta efektivita. No, dá se povedat, že oni mali asi jednu strelu na bránu za dva zápasy a dali dva góly, takže my jsme si těch šancí vytvorili veľké množstvo už v Maďarsku minulý týždeň. Dneska si myslím, že tých šancí bolo ešte viac. Rozhodla asi tá finálna fáza efektivita, keby sme v tomto boli trošku lepší a pridali ďalšie góly, tak by sme postupili my, tak to postupujú oni. To třeba říkal trenér Jindra Trpišovský o poločase, protože byl to takový, gameplan byl takový, zkusit dát gól v prvním poločase a přidat nějakou další trefu ve druhé půli. Tak my sme vedeli, že nás poženú úžasní ľudia, vedeli sme, že pokiaľ by sme v tom prvom polčase dali gól, tak by nám to veľmi pomohlo, čo si myslím, že sa aj stalo. Potom ten tlak na konci posledných 20 minút bol veľmi veľký, bohužiaľ sme nedali z toho tlaku žiadny gól, aj keď tých šancí lietalo to tam zo strany na stranu, kopec centrov, kopec striel, zblokovaných, kopec štandardných situácií, bohužiaľ sa nám to dnes nepodarilo. Zmínil si diváky, souhlasí s tím, že zaslouží absolutorium, protože přišlo více než 15 000 fanoušků po hodně dlouhé době. Vlastně takováhle návštěva, poprvé v sezóně jsme hráli doma. Určitě byli úžasní, bylo jich počuť celý zápas a fandili nám. Aj po zápase ocenili asi náš bojovný výkon. Myslím si, že každý jeden, čo sme tam boli, tak sme dneska do toho dali maximum, ale bohužiaľ to nestačilo, ale diváci boli, fanúšikovia boli fakt úžasní a zaslúžia si našu poklonu. Boj o Evropskou ligu bude už příští týden, takže veľmi brzy. Souhlasím s tím, že to asi je dobře, že další takto důležitý zápas jde v rychlém sledu a Slávie je tak silným týmem, že se zase dokáže skoncentrovat a vybojovat další účast v základní skupině Evropské ligy. Tak spoliehame sa na to, že máme skúsenosti s takýmto nabitým programom. Vlastne posledné 3-4 sezóny sa pravidelne takto hráva, dva zápasy každý týždeň, takže myslím si, že určite to je dobre z toho hľadiska, že samozrejme dnes to ešte bude boliť, ale zajtra musíme zdvihnúť hlavy a čaká nás dôležitý zápas cez víkend proti Boleslavi a potom budeme robiť všetko, čo je v našich silách, aby sa nám podarilo postúpiť do Európskej ligy.